Tak já tady mám skutečného šampiona Pejraka, mýho kamaráda. Dneska už soutěžíme 3. den, vím, že si už získal nějaký medaile za siluetu v sekeře, což je za mě hodně obtížná disciplína. Můžeš nám prozradit tajemství, jak se ti to podařilo? Šťastie. Jak sa hovorí, že lucky bastard. To určite není jenom štěstí. No tak, šťastie je tréning. Ak chceš mať v živote šťastie, trénuj. Bez toho nebudeš mať šťastie. A hlavne tým, že sa to zmenilo na tú trojku, tak ja vlastne používam tú techniku toho half spinu na sekere, čo vlastne tu žiadny iný vrhač, napriek tomu, že ja neviem, tie 21 krajín, 150 vrhačov, nikdo iný to nevyužíva, tú techniku, iba ja. O tom jsem slyšela, protože všichni házejí ze 4 metrů, tak to nám ještě blíž teda popiš, to si musel trénovat. No. Jak dlouho jsi na to připravoval? Na ty 3 metry? Vieš čo, od februára, lebo takto, ja som začal vrhať v 2017 a začal som nože spin. Mňa to bavilo od malička, ale hádal som takým tým bojovým, oni to volajú military, Russian military styl, takýto bojový štýl. A hádže sa to vlastne, že máš ostré nože normálne, hej, a aby si sa neporezal, tak si ho chytíš takto, hej, a vlastne hádžeš a zmenou tohto úchopu teraz sa točí rýchlejšie, teraz pomalšie, čo dostaneš sa na 4 metre dačo, keď už ideš ďalej, tak sa zase posunie, že už to bude 1,5 otočky, lebo ono to do toho terča buď urobí iba polotočku, hej, alebo 1,5, ale to už keď si 5 metrov a ďalej, hej. Ale tohle techniku už moc lidí a už to niekto, áno, ja som s týmto začínal v tom 2017 a všetci na mňa kúkali jak na puka, lebo ja som dovtedy vôbec ani netušil, že existujú nejakí vrhači a ešte k tomu, že Češi sú jeden z najúspešnejších národov v tomto športe. A ja som prišiel na moju prvú súťaž, to bolo v máji roku 2017 vo Vlkanovej majstrovstvá Slovenskej republiky a začal som nože a takto na plochu. A teraz na mňa kúkali, čo to je za bláznátok? Ježiš, on to má ostré. Hej, ja som kúkal na nich, a na čo by mi bol tu pinvoš? Hej, že však s nožom musím vedieť odkrojiť, potom ho chytím, otočím a musím... No, potom som pochopil, že je to šport a nie nejaká zabíjacká disciplína. Takže nakoniec tie nože sú tupé jak riť, veď to má 3 mm, hej, alebo koľko. Hej. Začal som tu ich techniku ako obdivovať, navyše ešte zo začiatku. Tam však asi si všimla, že tiež celkom nemám dosť rúk, hej. A není to, že s sekerou, to som si robil srandu, hej, keď som im to vysvetloval, že sekerou mi odťali, to bolo for, hej. No a ja som začal, mňa to bavilo, perfektný fakt, tí vrhači sú perfektní ľudia, polovica z nich to sú trampy. Večer zábava, gitara, spev, super ti radí. Ja som nezažil iný šport, ja som bol v Atlante na Paralympiáde, súťažím som strelené. Tam ti super chce zle, tam normálne ideš podávať a Nemci kričia aus, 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 že máš dať do autu. Tu no, hodíš nôž, nedotočíš, vieš, jak je dopadne takto nedotočený. Peráko, ustup si, máš to nedotočený. To jsem chtěla říct, že ta parta je taková specifická. Úžasná, to je najlepšia partia, čo poznám. I vlastně Češi, že to hodně máme spojený s tím trampingem, dřív nějaký indiáni, házení nožů. Áno, vlastne prvé hádzanie vlastne vzniklo, pokiaľ viem, u vás na osade Faraón, tak sa vlastne volá aj jeden veľmi vzácny legendárny vrhací nôž, teda vzácny pre nás vrhačov, obyčajný človek by to zahodil do koša ako hrzaviku železa. Ale v nejakom 70. možno ste začali vrhať. A dá sa povedať, že až kým nevznikol Eurotrovers, ktorý už teraz zase zaniká pomaly, lebo už ho preberá Ukatan všetko, sa zjednotili tie pravidlá a sú krajiny, kde je to uznané ako šport. U nás ani u vás to není. Hej? Ja keď treba aj chcem, že založme klub alebo čo, no tak zaplať si všetko si vybav. U nás to tak sú, ale sú krajiny, kde už sa to uznáva normálne ako šport, sú kluby, dokonca majú haly, lebo my to máme iba ako sezónny šport od jary do jesene. A oni trénujú aj v zime, lebo majú na to haly všetko. A když vidím tady nože, tak k tomu, ano. Pověz mi, kdo třeba ti vyrábí nože, jestli jsou přímo na míru pro tebe, jestli si vlastně vždycky řekneš, jak chceš, kolik aby vážili a tak. No, takto, kreslím si nože na štvorčekový papier a podľa počtu štvorčekov, keď spočítam, už viem, kde budú mať ťažisko. Zhruba. A každý vrhač sa časom stane tak trošku aj zámočník. Pomaly všetky nože, okrem týchto, lebo to sú pre mňa teraz čisto nové nože, ale všetky nože upravujem doma brúska a hotovo. Máte úžasného kováča, ktorý je aj vrhač, lebo ak je človek nevrhač, tak on sa snaží vyrobiť nôž, aby bol pekný, ľúbivý, ale nemusí to znamenať, že je praktický. Hej? Takže napríklad toto mi vyrábal Vláďa Koreček, aj toto, vlastne aj toto. No, vlastne ja mám všetko od neho. To je jeden z organizátorov, hej, tu novýho. Aha, veď tam je. No,
A je to pán mistr, lebo on sám vrhá. Ak on vie, a teraz niekomu vyhovuje dlhší, kratší nôž. Napríklad amíci, oni majú 34-35 cm nože, on to chytí, pustí to takto na lopatku a hádže takýmto, hej. Kdežto mne zase vyhovujú nože okolo 29-30 cm, lebo ja mám ten úchop trošku, by som povedal takýto, hej. Jo. A niekto hádže iba za ručku, to znamená, že dáva tam brzdí palec, aby tá rotácia vychádzala na každom metri. Alebo ja to striedam, ja mám nepárne čísla, mám za ručku a párne za čepel. A tak to funguje po 1 metri až do 10 metrov. A Toto vidím, mám na spin. To se chci zeptat, že tady vidím i nože na no spin, to znamená házíš i no spin. Áno, začal som sa ho učiť, lebo ten sa tak derie do popredia, ten no spin, že dneska vrhač, ktorý už nie... Lebo ja som pôvodne išiel vrhať iba nože. Ja som na prvej súťaži ani sekery nevrhal, lebo sekery, čo ja som Janošík, alebo čo? Hej. No, len potom prišiel za mňou kamarát Sambik, jeden ináč perfektný vrhač, úžasný chlap tiež. Vlastne on bol taký môj mentor na úvod, keď som začínal. Aha, Peráku, tak snad tady nebudeš půl dne jen tak posedávať? Budeš si na nich koukať, když oni vrhajú? A hovorím, boha, Sambik, ty máš asi pravdu. Tak som začal so sekerami a vlastne každý, kto začne, si kúpi tieto. To je cool, u nás to stojí cca 45 €, v akcii 38, hej. No, nekúp to, hej. Akurát topúrka sú drahé, tie si potom musíš vyrábať. A ty zistíš, že keď tú sekeru takto pretočíš, je dobré si ju upraviť. Takže toto je originál kupovaná bez úprav, len tá šruba je tam väčšia. No a toto je tá istá, len je upravená. A ja som vlastne urobil to. Dobrý. Áno. Ja som vlastne urobil to, že vidíš, že som to dvihol. Vieš, ten špic je vyššie, toto sa zarovnalo. Vlastne ja som tu zabrúsil také véčko, vyhol hore, sused mi to zazváral, toto sa odpilo do roviny, hej. A tým pádom, keď ona dopadá na terč, takto, lebo niektoré mety hádžeš tak dopredu a niektoré tak je tam väčšia pravdepodobnosť na to zapichnutie. Vrhači sú špekulanti, keď začneš niečo takéto robiť, je to lacný šport, je to kamarátsky šport, človek má z toho dobrý pocit, keď si zahádže niečo triafať, my to máme ako ľudstvo, boli sme lovci vždy. No. Takže vlastne ideálny stav je, keď tá sekera ti zapasuje tak, že vieš, tá trojka, štvorka, päť a buď len otáčaš, alebo meníš tak úchop, alebo dávaš palec a vždy ti to vychádza tá otočka. Takže s tou sekerou je to tak, každý má, nikto nehádže úplne rovnako. Každý, kto tu je, má trošku iný štýl, keď ho študuješ, pozoruješ zozadu, z boku, niekto hádže presne jak stroj, takto rovno, niekto chodí trošku viac do boku, hej. Niekto pritom chodí celým telom, napríklad baby tieto z Ruska, tie napríklad robia úplnú lastovičku, to ja nechápem, si zober. Človek by mal hádzať tak, že čo najmenej veci hýbať, urobiť ten pohyb čo najpresnejšie. Aby byl pořád stejný. Áno. A oni dokážu robiť takú lastovičku, že ona dvihne tú zadnú nohu do výšky hlavy. Len kurňa, tie chodili na balet, alebo čo. No, a mám tu ešte toto. To je Glock, známy to nôž na duel. Ale ja som si ho zase upravil, hovorím, každý vrhač, že časom aj zámočník. Tak som do ručky nalial cín, aby bol ťažší a ešte som si dal. Toto sú inštalatérske tesnenia z vodovodnej batérie a na tom je elektrikárska bužírka. A duel je vlastne o tom, že rýchlo to musíš... Pardon, skoro som ti to zničil. Rýchlo to musíš vytiahnuť a šmariť. No tak za prvé toto ti pomáha v tom úchope. Neklouže to? Tým, že sú tam, áno. A za druhé, keď máš ťažký predok noža, tak rotuje pomalšie. Preto tá sekera sa dlho nehádzala na 3 metre, ale začínala sa od 4, lebo na 3 metre sa nikomu nezapichla pôvodne. Až potom to začneš špekulovať a opravovať. No a v tej rýchlosti, keď ty silno hodíš, ten nôž sa nedotočí. Tak buď by som ho musel skrátiť, aby sa dotočil, ale ja som to vymyslel tak, že som do ručky nalial cín, sťažil sa, aby som ho dotáčal, lebo nič to tak nenasere, ako keď ideš vrhať duel a si rýchly, ale nezapichneš. To je vlastne nula. Ty si bol síce rýchlejší, hej, ale tak to môžeš hádzať kameňom na rýchlosť, nie nožom. No. Tak aby sa on stihol dotočiť, tak ty mu dáš váhu do ručky, hej, a tým pádom rotuje rýchlejšie. Vždy, čím je ťažšia váha pred rukou, preto napríklad vyvážené nože to je blbosť. Hej. Ja napríklad moje nože, tieto sú ťažné, hej, mám zhruba tak nejakých 13 cm, nemám to na stred, 13-14 cm, zhruba tu. Hej, lebo mne to vyhovuje ten predok trošku ťažší. Trošku, nie veľmi. Stretol som sa s bývalými kolegami športovcami a hovorím im, že ja chodím vrhať nože a tak ďalej. To toľko invalidov vrhá nože? Hovorím, nie, ja vrhám so zdravými. Čo, ty vrháš so zdravými? Jasné. A ich porážaš? No nejak ty kokos, vieš, akože jasné, že ich porážam, však ma to baví. Takže je tam aj to, že byť niekým, niečo dokázať.